Ahojte, ja sa volám Noemi a chcela by som vás naučiť perfektne po slovensky. Mám skúsenosti s výukou slovenčiny, je to môjim druhým materinským jazykom a počas hodín mám individuálny prístup ku študentom. Mohli by sme sa venovať gramatike, konverzácii a špeciálnym témam, ktoré potrebujete. Hi, my name is Noemi. I would like to teach you Slovak and I will be glad if you will contact me.